Jakože fufuňa nemám moc náladu zdraviť teraz nikoho, lebo som práve dostal Mordekaj sra na Dekiri po rýchlej 15 minútovke a tie hry sú už akože fajnové. Čo mám robiť, ty kokot? Ty kokot? Ale to čo je za nešťastie vyjebané už? To ako choďte do piče? No nič, ja vám piči, normálne. Pojem sa, ty kokot! To som kričal na pána Boha teraz, aby ste vedeli. Čo ti jebe, ak mi toto môže robiť? To čo, ako mám v týme? Banger draft. 4 miličné poja versus Veigar. Banger draft chat. A ešte za ja. That's actually absolute banger, guys. This draft is absolute banger. And we will absolutely win this game. Can win, guys, no problem. Počúvate, ani, no a to musíme ich vyčízovať. Proste cheesy. Cheesy je to, čo funguje tento. Aha. Ty koko, ja som ho ečkol z tej sekery. A Gragas ako nechcel? Dobre, flashová. Gragas nechcel začať? Miesto kvečka, level 1? Dobre, chalán, ideme, level 1, vajcovačka, ako kot. Poďme, aha. To je iba Zack s pasivkou, chalán, to je pohode, fokusujme ho. To je pohode, to je iba Zack s pasivkou. To zabijeme isto, aha, dobre, ako kot, chalán. Ale Sinja Dumi, to je banger. A Mordekaiser, aha. Chalán. Ty kokot. Za Saunery, len tak, easy. Nič chalani, vyhrá tá hra, pozerajte, flashem, level 2. Povedz mi, keď nemáš cooldown. 1, 4 sekundy, dobre chalani. 4, 3, 2, 1, už má. Ber to. Zobere to? Nezobere. Čo ti jebe, najjednoduchšia hra na svete, dobre, poďme chalani, pušujeme botlane, čo to je, čo ti jebe, to je jak easy. Táto piča, čo to skúša? Ideš do piča, aj ty kurva, ješknem ťa, nemá flash level 1, je dead, ty kurva vyjebaná z kapty, piča skurvená, dobre žije, máš šťastie, pušťame bot lane, easy peasy, lemon squeezy, chalani, Zack fulkuruje 5 mil jungle, nemá šancu na ingrid zabiť nič, no jebni tú waveu, jebni tamto kvečko, ty kokot, no aha, zaje, piči, normálne, dobre, ideme preč, ty kokot, Olaf na bote, ten je slabý, kokot slabý, to nič, môžeme ísť recall, ideme na to rýchlo, na mid do jungle, care Zack, musíme povedať môjmu týmu, že pozor Zack, Zack je botside, lebo začal na tope, pozor tým, áno. Berem boty, aby som bol všade na mape rýchlo, ty kokot, mobilitky, mapa, všetko, letím na top, ani nebudem čakať, čiž APM, ty kokot, Zaya bude recallovať, letíme na top dive, top, let's go guys, letím na top. Nár vyhráva 1v, na to sa mi páči, to je dobre znamenie, chalani, pohoda. A Gnar to dáva, nič, ideš Gnar, úplne ho rozjebeš. On dostane teraz ale kachnu, pozor. Dobre, dostal kachnu, ale máme aj Mega Gnar. Oni nevedia, že tam letím ja na tom top. Pozerajte, aha. Mega Gnar versus kachna. Skáž na ňo, dávaj Zack. Skáž, ty kokot. Máme ho v piči. Ečknem ho. Dostal mini. O, kurva, dobre, ale dobrý pokus. A neviem, prečo pinguje back, ty kokot, lebo neviem, kto tu môže byť. Pomôžem mu to outpushnúť, lebo tento slabý kokot, ten kým outpushne, tak to aj moja matka znovu. Nájde môj kokot medzi nami. Po to rýchlo pušnúť. A toto je nič, tento kokot to nainkil. Halo, Olaf? To je kokot, ten Olaf, on to nevidí? Však chalani, pohoda. Pohoda. Easy predict, chalani, carrya mi zedol kokot, skapty pičus. Žije Guardian, easy. Nepotrebujem ani Olafa do piče, hovoria mi carrya. Keď budeš mať len ty killy, tak piče mám 2 killy. To je na piču, no, to nevyhrám, ale nikto sa nič robí, že snažím sa im to nechať, Peťo, ale však vidíš, ako to je pičovina. No nič. Kámo, netrol to dáš a netrolím. Drž piču, kokotko. Čo v tom pinguje, vyjebanec, tupí. No nič, bez explashu musíme, dávaj. Predikneme hooky, pozeraj. On pôjde hore, no jasné. Ja som proste už god na tom trashovi, chalani, to už ako môj trash je inde. Mordekaj sa outpushne aj sám, však karma je nám ide. Damage ale nemám s Gragasom, no kurva, musím mať lampu. Lampa, pohoda, brácho, žiješ, nič sa nedeje. Nič sa nedeje. Letím na top. Letím na top, ale to mám si iba tak podporovačsky, lebo tento kokot je mŕtvej. Tak není, hodím lampu, nech mám assist. Do piče. To ako nie. Tento kokot nebude žiť na mojom monitore, to ako ho nepustím. Mordekaiser dostane dive, ale však to je jedno, chalani. To je osud. Je mi to lejto, letíme. To je jedno, chalani. To je jedno. Zedol si mi, co mi visí. Jebnutý Mordekaiser. Áno, pingnem ešte raz. Pingnem potom tvoje mamke palnicu po hlave. Hodím mu lampu, aby nepovedal, že som intrader a je tu máš lampu, ty kokot. Aha, altabnutý je, pozerá si len teplé porno, lebo je to kokot. Jasné, pozerá buzny, to nič. On je proste taký, tento Mordekaiser. Ja mám piči, chalani. Dostanem permu na Twitch a piči všetkých. Zedli mi kokot.
to pušuj. Však toto je LGBT friendly, sa necháni. Nepreháňajte. Aha, o. To je nič, toto je nič. To je môj ohlavý god. Hodím mu lampu, no jasné. Rozjeb ho tam. Rozjeb ho tam, rozsekaj ho. Ty koko, ale čo ti jebe? Ale ideme, ideme. A toto asi nevyzerá moc dobře. Pozeraj. Máme aj Veigara, ty kokot, chalani, keriami ho. Čo ti jebe, tutoriálový gameplay, aha, jebem ti piču, ty veigarský kokot, a skap, ty kokot, tu. No jebni ho, Gragas, dávaj. Lesky ho tým pupkom vyjebaným. Dávaj. Dobre, pušeme bol easy peasy, chalani. Najjednúšia hra v živote, ty kokot. No, ten kokot zazumrel. Zedol si mi kokutek. Kokutek. Napíšem to takto vtipne, aby na... Počkaj. Lampa letí, ale ako si teda si brácho Nike na to, ako ja mám ťa ako healen, sorry. Čo tebe, jedno HP ostalo? Dobre, ako easy. Tá zaja uteká tu hore určite. Jasné, tu si ty kurva. Hodíme Olafovi lampu, lebo nemám nič. Olaf mám gardie, neboj. A kurva, ale toto je... Dobre, easy. Nemám manu, to už nepreháňaj. Čo tebe, Luke, tak jednoduché hra, ty kokot, keď to mentálne stratím? Čo si kokot? Ty kokot, ešte raz ma pingni. Pingnem. Kokotko... Kogotko lopatou po tvojej hlave ešte raz ma naklikneš. Ty slaboch. Nechám ho tu samého vyjebanca, ešte raz ma pingne. Dobre, a akože vieš čo asi urobí, asi ho mutnem už, lebo už ma to nebaví. GL. On to zvládne, on je talentovaný chalán. Vyhrávame 3v3, no neviem, som si neviem moc istý, že či vyhrávam 3v3, lebo... Tak som nemám tak mentálne obmedzeného spoluhráča jedného. Nebudem ho menovať samozrejme, lebo nemôžem... Náhodou by som dostal banty kokot, ale... Predsa len je tu jeden mentálne obmedzený jedinec, taký takzvaný atlét mentálny. Však ale lúkni ho, ne? Však ho zajebeš, no jasné. Dobre chalani, akože to zajem asi na jebe jedna vena, ale... A nemám ani lampu, takže sorry morde. Nehalbom sa na seba. Ale pohode, karma ho vysledovala, však to je pohoda, ne? Support. No poďme, tučko. Ty koko, ale čo ty jebe? Ty koko, Gragas! Ty sa ukludni, ty si normálne, že všetko triafač. Ó, ty kokot Gragas, ale ty si monštrum. Čo ti jebe? To ako som nevedel, to je talent podľa mňa, byť takto slepý. To je akože talent, že Gragas sa netrafiť spell, to je podľa mňa insane. Ešte, že som ťa dostal do týmu, lebo ja som... Čo by som ja bez teba robil, ty kokot? Asi by som bol niekde v piči, normálne na onom. Jak sa to... Na Xanax by som teraz na gauči chrčal, ty kokot, keby ťa nemám takéhoto porca. Však zajeb tú kačicu, ty kokot, čo hen ten môže. Aha, som to nejako dojebal. Dobre, jebany. Dobrá chala, jednoduchá hra nie, 307, to čo je, čo ani tým môže urobiť, absolútne nič. Great job team, great job team. A ja mám taký nápad, že čo keby sme to spravili takto. Poď, ja mám loket chala, nie to nič. I have loket, no problem. Kurva, nemáme nič chala, nie, sme dead. Píče, 300 goto shutdownu, komu dám? Oh, kurva, great comeback. Peťo, je to normálne, čo mám v tých hrách, ty kokot? Není to normálne, to sú platení herci, prisahám ti piču. Peťo, ty si takom vysomelá ako ja, to máš aj ty? Alebo to iba mne sa deje, lebo ja fakt neviem už. Dajala moju lampu, brácho, ideme, poj. A to je kokot? Čo ti jebe, oni nevedia ani lampu slášiť, to je čo? Grandmaster West, guys, Grandmaster West. Ja dám hook do pitu? Nemám cooldown. Aha. Poj, daj, misia, ty koko, daj! Mám to! Toľko, jaká pičovina, chalani. Nie, ja som to vysol. Ty koko, chalani, ja som piči. Ja som nárny, normálne, mne sa sníva. A škoda, mohol som aj Vegera zabiť, keby trafí mečko lepšie. Ja som nárny, ty koko, a kde som? Však to som piči niekde. Čiže ja podľa mňa mám VR-ko a niekto mi pustil nejakú pičovinu, alebo ma nadrogovali a toto je simulácia, neexistuje tu nič okolo mňa, je všetko vymyslené, to proste neverím tomu, že toto je real. To mi najeb klacek do prdele, keď toto je real. Dobre. Dobre, riem, pane Vigor, a to bude ultimátka odkoda toto, ale nevadí, máme lampu. Máme lampej, zráme. A kurva. Takže tady sa neutíka, brácho. Tady je Keria. Keria na majku.
Naprosté vysirování. My jsme je totiž to vysirovali. Tohle bylo naprosté vysirování, čet. Normálně bereme draka, třetího a jdeme bomby. Bum, bum, nemám lampu brácho ještě, ale už teraz mám. To jako zajebal, nepreskočil, to jsem ani nevěděl, že se dá. No rechláni, dobrá spolupráca. Tahle hra je dobrý YouTube materiál, no jako je to banger, ale keď toto video uvidí moja babka, že jak nadávám v tomto videu, tak asi som skončil, mám hovorím, no. Končil som, ale nevadí, mám. Babka, mám ťa rád, je mi to ľúto, že nadávam, ale inak chápeš, peniaze sa inak nedajú zarobiť v tejto dobe. Musíš byť tak trochu kokot. Olaf zajebal. Divočina, divočina. Prosím vás, tady sa niečo stalo. Nebude punčák? Punčák, ja aj neviem. Nebudú kuracie prsy, amore, na proteíny. Dravkav neexistuje v Soloky, ale existuje. Len toto je moc low elo. Keby to je vyššie elo, tak to je... Pohre Honor Mordemu? No Mordemu dám akurát tak panvico po hlave jeho mamky, ale inak... Jak nič, no. Berte tú väžu, chalani. Ideme preč. Ja nechápam, ako to môžete vyhrávať, teda komedianti. Ktorý sa zrušil, čo v selekte. Hahaha. Tomu ver. Loading screen som dostal oný. Obrnutý kokot. Aha, Mordekaiser ide, chalani. Aha. Dobre. To nejako zahráme, chalani, to nejako zahráme. Myslím si, že Mordekaiser... Ber tú lampu, brácho. Tam skapty kokot umový, on je nesmrteľný. Aha, ja som trošku mi ušla kamera, brácho. Ja som mŕtvý. Dobre, ja sa mám v tým vyjebáncov, čo keby sme defovali toho Mordekaisera, tak zabijeme Izizaka, enemy team by nefollowol tento fight a bol by to free win, ale... Počkaj, Lukáš, toto je videohra. Aj keď prehrám. This is video. A reš do piči, zajo. This is GG. No tak bacha. 500 kg na bench, ty kokos bozor. To ako, však ale každý nejako začína, vieš? Nie každý je instant tlaker, proste jak Kamil z jedna. Ale oni to teraz finishnú, chalani, že? Takže vlastne táto hra bola prehra, ako som to hovoril. Tento Veger má... Ale úplne, veľmi dobre to zahral ten Veger. Úplne to bolo precízne zahrané. A ja som túto hru prehral samozrejme, veď ako inak to mohlo byť, čet? Gratulujem všetkým, ktorí sa tu zúčastnili, ďakujem všetkým za pozeranie a veľmi som si to hru užil, support difference bol veľký a gratulujem Karme, táto hra bola predsa jej, veľmi dobrá hra, ďakujem. Ďakujem všetkým sledovateľom, divákom tejto hry, veľmi dobrá hra a určite solo queue vôbec nie je o tom, že proste support je úplne zle zrovna momentálne, ale vôbec nie je o tom, chalani. Nenájde, ideme predsa ďalšiu, dobrá hra. Can you tell me why? Can you tell me why? I'm down, yeah. No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking now I'm thinking now. Might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely friend.